Tak teraz spievať. Kucho je bola, keď tu bola. Ajajaj. Kukuku, ajajaj, kukuku, aj. Sedela buke. Na buku. Sedela. Buke. Dube. Dube. Kde? Delolobi. Maxíček, pekne zaspievaj. Kde? Delolube. Kde, Maxíček? Drevorúbe. Maminka delolube. Maminka. Ajajaj. Kukuku, ajajaj. Sedela som Dube. na buku. Mačíke. Pozri, Maxíček, ešte sem. Malý prdík. Kuku je bola, keď tu bola. Keď tu bola. Keď tu bola. Keď tá tu bola, keď tá tuhá zima bola. A ešte zaspievaj, čo si spievaš večer v postielke. Vodu, prosím, maminka. Prosím, vodu, maminka. Ujko, je nebo.